Nitra, 20. až 23. august 2015. 42. Medzinárodná poľnohospodárska a potravinárska výstava Agrokomplex a 10. Národná výstava hospodárskych zvierat. Výstavisko Agrokomplex Nitra. Skromnou ambíciou nášho videa je zachytiť aspoň fragmenty tohto veľkolepého letného výstavného podujatia. Dotvorenie komplexnej mozaiky výstavy je ponechané na vašu predstavivosť. Pre približne 100 000 návštevníkov, ktorí každoročne na Agrokomplex zavítajú, to nebude žiadny problém. A pre vás ostatných, vážení diváci, ktorí ste z nevysvetliteľných dôvodov toto podujatie zatiaľ nenavštívili, možno zhliadnutie práve týchto obrázkov vás inšpiruje, aby ste si budúce leto rezervovali čas a návštevu Agrokomplexu zaradili do svojho dovolenkového kalendára. Organizátori a vystavovatelia sa už dnes na vás tešia. Toto je Agrokomplex a Národná výstava hospodárskych zvierat 2015 v nitrianskom výstavisku Agrokomplex. Agrokomplex výstavníctvo Nitra, štátny podnik. Vaše výstavisko.
víta nás. Dožinková, Kytica, Veniec, Veselica, trhy, aj tanec, zdobený voz ľudové zvyky, krásne spomienky.